Urogynekológia spadá pod gynekologický úsek nemocnice Bory, kde poskytujeme starostlivosť ženám s močovou inkontinenciou a s prolapsom panvového dna. Prichádzajú k nám ženy najmä s nechceným únikom moču, najčastejšie močovou inkontinenciou stresového typu, kedy moč uniká napríklad pri kašli, kýchaní alebo fyzickej námahe, prípadne s urgentnou inkontinenciou, ktorá sa prejavuje častým nutkaním na močenie, častým močením počas dňa alebo početnejšími močeniami v noci. Druhú veľkú skupinu pacientok, ktorou sa zaoberáme, ktorej sa snažíme poskytnúť pomoc, sú pacientky s prolapsom panvového dna. Celkový manažment pacientky prebieha tak, že väčšinou je k nám pacientka odoslaná obvodným gynekologom, príde, je vyšetrená na našej urogynekologickej ambulancii. Začíname detailným rozhovorom, teda odberom anamnézy, veľmi využívame dotazníky, aby sme bližšie špecifikovali ťažkosti pacientky. Potom pacientka podstupuje urogynekologické vyšetrenie, vrátane 2D a 3D ultrazvukového vyšetrenia a v indikovaných prípadoch využívame aj možnosti urodynamického vyšetrenia. Pacientkám sa v prvom kole snažíme ponúknuť konzervatívny manažment, ponúkame im možnosť pravidelného cvičenia panvového dna v dĺžke 3 až 4 mesiacov, ktoré sa častokrát osvedčí tak, že pre pacientku nie je nutná žiadna operácia. V prípade, že všetky tie režimové a medikamentózne formy zlyhávajú, ponúkame samozrejme operačné riešenie. Čo sa týka spektra operačných výkonov, pracujeme najmä z vaginálneho prístupu, teda cez pošvu, z laparoskopického prístupu, to znamená cez malé rezy, ktoré sú na brúšku pacientky, prípadne z kombinovaného prístupu, teda laparoskopicky vaginálneho. Spektrum výkonov, ktoré ponúkame, čo sa týka močovej inkontinencie, teda v prípade toho stresového úniku moču, aplikujeme pod močovú rúru suburetrálne pásky a vytvárajú vlastne podporu močovej trubice a zabraňujú, aby žene pri kašli, kýchaní a fyzickej námahe moč unikal. Samozrejme máme spektrum pacientov, ktoré z nejakého dôvodu nemôžu podstúpiť celkovú alebo spinálnu anestézu. Týmto pacientkám ponúkame napríklad aplikáciu bulkamidu, čo je polyakrylamidový gel, ktorý aplikujeme do steny močovej rúry. Z vaginálneho prístupu vieme operovať pacientky samozrejme najčastejšou štandardnou gynekologickou operáciou. Robíme hysterektómiu, teda odňatie maternice s alebo bez odňatia vajcovodou a vajíčkovodou. Pripájame k tomu buď formou kombinovaného výkonu alebo samostatného pošvové plastiky. Čo sa týka laparoskopických závesných operácií, sme jedným z 2 pracovísk v Bratislavskom kraji, ktoré ponúka aj túto možnosť. Je to určené aj pre pacientky napríklad mladšie, ktoré z nejakého dôvodu si ešte potrebujú a chcú zanechať maternicu, alebo sú tu pacientky po operáciách, kde poklesáva zase stredný kompartment, teda pošvový páhil, je to pacientka, ktorá už je po predchádzajúcej operácii, alebo poklesáva samotný krčok maternice s maternicou. Čo sa týka nejakej blízkej budúcnosti, veríme, keďže disponujeme v nemocnici Bory aj robotickým prístrojom, že časť týchto operácií budeme vedieť vykonávať aj pomocou robotickej chirurgie.